sa mi k vám neprihovoriť, pretože dneska som sa dozvedel jednu zaujímavú informáciu. Stretol som jedného človeka, jedného pána, ktorý je odborník na spaľovacie motory, vyzná sa, určite je to veľmi vzdelaný človek, to musím povedať, má tituly. No a tento človek povedal, že nie je možné, aby dízlový motor, naftový motor alebo benzínový motor, že obzvlášť dízlový, nezadymil, keď sa pridá do plných otáčok, keď sa tomu vytočí na plný kotol, že neexistuje nič také do motora ani do paliva, čo by spôsobilo to, že to auto nezadymí. Áno, určite vie, čo hovorí, má informácie, ktoré načerpal pri svojom vzdelávaní sa. Lenže ja chcem priateľa teraz povedať jednu vec, chcem aj vás vyviesť z miery, možno ak ste tu tiež niektorí takí, ktorí ste sa naučili nejaké veci vo svojom živote, že to není tak jednoducho. My všetci, čo používame do svojich aut, vo svojich vozidlách produkt s názvom MPG Boost, takúto látku, takúto flaštičku, toto je na 4000 litrov paliva, tak nám auta nedymia, nesmradia, nečmudia a jazdíme ekologicky. To znamená, že z našich výfukov ide pomaly čistý vzduch. Každý, kto tento produkt používa, má o 90% nižšie emisie, lepšiu spotrebu a auto vám pôjde ako raketa. Ja mám na tomto produkte nabehané už cez 110 000 km, prejdem na jednu nádrž viac o zhruba 150 až 180 km pri náklade 1 euro, čo ma stojí tento produkt na plnú nádrž. Auto mi ide ako raketa, má minimálne o 15 koní viacej, vyšší krútiaci moment. Mám 2 liter naftový motor 110 kW Lagunu a verte mi, že nemám problém aj s 3 litrovými motormi na križovatke, takže presne takto tento produkt funguje. Ale čo vám chcem teraz ukázať, hlavne vám, odborníkom na spaľovacie motory, že to auto mi nezadymí. Mám nabehané, môžete sa pozrieť koľko presne, 221 000 km. Olej som nemenil už skoro 70 000 km, pretože máme špeciálny produkt aj do oleja, ale o tom neskôr. A jednoducho každý z vás, kto tento produkt využíva, určite mnohí pozeráte toto video, tak viete, že chránite životné prostredie, pretože nevypúšťate ten dym, nemusia to dýchať naše deti a ľudia a hlavne taktiež my. A tí, ktorí to nepoužívate a ktorí ste ale otvorení informáciám, netvárite sa ako odborníci, ktorí všetko vedia, pretože vieme, že vývoj nových technológií ide dopredu. A my tu máme produkt, ktorý pochádza z americkej armády, je to tekutý biokatalizátor, nie je to aditívum, takže na to veľký pozor. Ja vám teraz ukážem, ako dízlový motor, ktorý má 220 000 km nabehané, ešte Renault, samozrejme veľa ľudí má verziu voči Renaultu, že ja svoje auto milujem, pretože mi ide tak, ako ide, že mi nezadymí, ani keď to vytočím na plné pecky, vytočím tomu plný kotol, tak môžete teraz sami vidieť, že nemíde z toho ani len malý čmudík, takže ja si počkám, kým tu prejde trošku auta. Rozhodol som sa vám to teraz ukázať. Hlavne vám, odborníkom. No, takže ja to nastavím takto nejako, aby ste to mohli vidieť pekne. Takže dobre sledujte.
Tak čo, bolo niečo vidno? Ja viem, čo bolo vidno. Nič nebolo vidno. Takže takto, priatelia, funguje tento produkt, ktorý bude používať každý na tejto planéte. Preto vám naozaj odporúčam sa na to bližšie pozrieť. A pravím, všetko je to o informáciách. Vy, keď to pochopíte, okrem toho, že budete šetriť na palive, okrem toho, že budete chrániť životné prostredie, v ktorom všetci žijeme, tak si môžete zmeniť svoj život, pretože je s týmto aj spojená veľmi zaujímavá obchodná príležitosť. A to, či už to vy pochopíte dneska, o týždeň, alebo o 5 rokov, tak to už je na vás, pretože verte mi, že za chvíľu vás niekto bude oslovať s touto informáciou a s produktom. A čo vám môžem k tomu povedať? Chopte sa, kým je čas, pretože my vieme, že každý bude používať tento produkt. Všetko, čo vyšlo z armády, dneska používame. Mobil, mikrovlnky, GPS-ko, kto tomu kedysi vedel? Nikto. Ani vy možno ešte neveríte tomuto produktu, lenže je to všetko o informáciách. To už, či vy chcete tie informácie, chcete sa o tom dozvedieť viacej, je na vás. Ak áno, dole je moja stránka, môj systém, kde sa konajú živé vysielania v priamom prenose, kde chodia ľudia, ktorí sú otvorení a ktorí sa o tom chcú dozvedieť viacej. A na základe toho už sa potom aj vy môžete rozhodnúť. Takže je to na vás a s tým odborníctvom trošku by som bol opatrný. Nič slom. Dobre, ahojte, majte sa.